kúsok lesa v interiéri. Ak sa zbiera v lesoch Škandinávie, je potrebné ho ošetriť a vlastne stabilizovať. Malebná drevenica v Blatnici. Toto je tá stará chalúbka, ktorá tu stála, v ktorej sa narodil môj otec, ktorý žila moja stará mama. Aj drevárske vychytávky. Táto technológia má 30 rokov a pochádza z Dánska. Na chalupe v nedeľu o 16:55 na Jojke.